Ako všetci vieme, do chladničky ukladáme potraviny, aby sa nám nepokazili. Ale môžeme tam uložiť napríklad milenca? Myslíte si, že som si túto kuriozitu vymyslela? Verte, že nie. Ale aj taká chladnička sa môže stať predmetom konfliktu medzi ľuďmi. Ako riešiť takýto spor za pomoci mediácie? Pozrime si nasledujúcu reláciu a just dohoda možná. Chcela by som sa stretnúť s Vendom na nejakom neutrálnom mieste. Mrzí ma, čo sa stalo, ale v podstate to bola jeho chyba. Má niektoré moje veci a bola by som naozaj veľmi rada, keby mi ich vrátil. Ja, že mám jej veci? Preboha, však ja sa s tou ženou už ani nemôžem stretnúť. Ma stále otravuje za nejaké veci, non-stop mi vyvoláva. Tak dojeď za to môže, však keby sa chovala jak slušná žena, tak by sa toto ani nestalo. Ona mi len zbytočne skomplikovala život. Ale tak už dojdem, teda sa stretnem, nech sa to už ukončí, lebo čer mi bol dlžný takúto ženu stretnúť. S tou chladničkou, viete, je to pre mňa strašne ponižujúce, nemôžem na to ani myslieť, nie ešte o tom vôbec hovoriť. Bola to len taká rýchovka, boli sme u Hely doma a v tom prišiel jej priateľ, tak boli sme v kuchyni a Hela ma zavrela do chladničky. Viete, aké to je pre mňa ponižujúce? Aké je to byť tak dlho zavretý v takej chladničke? A on ide Wendelin žalovať mňa? A za čo? Že som rozbil tú chladničku znútra? No a čo? A čo by spravilo na mojom mieste? Vítam medzi nami protagonistov dnešnej mediácie, Helenu a Wendelina. Dobrý deň. Dobrý deň. Dnešnú mediáciu bude viesť doktorka Jana Prušinská. Dobrý deň. A na prípadné právne otázky bude odpovedať doktorka Katarína Černická. Dobrý deň. Slečná Helena, vy ste sa na mňa obratili ako prvá a požiadali ma o mediáciu. Preto by som vás poprosila, aby ste mi priblížili situáciu, kvôli ktorej sme sa tu zišli. A vás, pán Wendelin, poprosím, aby ste počúvali, potom vám dám tiež priestor, aby ste sa mohli vyjadriť vy. Nech sa páči. Takže dobrý deň prajem. Oslovila som vás, pretože už naozaj neviem, čo mám robiť. S Vendom som sa asi pred 3 mesiacmi rozišla. Žili sme spolu 3 roky v podnájme, ktorý sme si zariaďovali. Z mojich úspor sme kúpili práčku. Vyradený počítač z firmy som priniesla, hi-fi väžu. A bola by som naozaj veľmi rada, keby mi tie veci vrátil, pretože ma z toho bytu vyhodil a oni mi tam ostali. Akože... Keby si sa nechovala tak, jak sa chovala, tak by sa ostala s nimi. No, čo sa ešte stalo? Prečo sme tu dnes? No, pochovala sa. Tak pretože jeden deň prišiel Wendelin domov a našiel ma s mojím pánom riaditeľom u nás v byte. Ale šachy ste nehrali, takže povedz, jak som ťa našiel. Takže čo bolo na tej návšteve zvláštne? Na tej návšteve bolo zvláštne to, že on bol v chladničke. V chladničke? Áno, bol v chladničke. On bol v chladničke fyzicky? Vy máte takú veľkú chladničku, že on bol v chladničke? Bohužiaľ sme mali chladničku, ktorá ani nefungovala, podotýkam. Od nášho prenajímateľa bytu, ktorú dal osobne Wendovi. Stará chladnička, takže áno, bol tam, zmestil sa do nej. No ale čo je dôvod toho, že sa išiel schladiť, doslova schladiť do chladničky? No, tak Wendo nás navčapal, ako som s pánom riaditeľom mala Takže vy ste ho chceli... A dvaja múdri sa hneď zavreli do pred chladničky. nečakanou návštevou, respektíve pred nečakaným návratom Wendelina domov ukryť v chladničke. Tak? Áno. A teda to zrejme viedlo k tomu, že dneska ste hovorili, že vám nechce Wendelin dať nejaké veci. Nechce mi vrátiť veci a vyhodil ma z bytu jednoducho. Proste ostali mi tam všetky veci, ale to nie len tieto, čo som mu spomenula, ale aj kozmetika, parfémy, oblečenie, však to niečo stojí. Čačičky. Takže okamžite trval na tom, aby ste opustili byt a vy ste si nestihli zobrať ani svoje veci. Nič som si nestihla zobrať. Však samozrejme, tak ako by reagoval každý zdravý a rozumný chlap. Dobre, takže vidím, že máte čo povedať. Wendelin, nech sa páči. No, samozrejme, že mám čo povedať, no tak v prvom rade si musí každý uvedomiť, že je to strašné pre normálneho chlapa, ktorý dojde s radosťou domov, že sa teší na svoju partnerku a
zrazu zistí, že tam není iba ona, že ho tam nečaká, ale že tam je s milencom. Je to proste dosť ponižujúca situácia a cítil som sa fakt hrozne. Ja som tu dneska ani nechcel byť. Ale však si za to môžeš sám. Môžeš ma nehať rozprávať? No. A vlastne som tu dneska nechcel ani byť a nechcem sa na ňu ani pozerať, lebo keď si na to spomeniem, tak poprvé je vo mne taká zlosť. Nenávisť nebudem ťahať, ale je to proste také sklamanie. A je to veľmi zlo. Mali sme dobrý vzťah, začal sa náš vzťah úplne normálne, klasicky, ako bežný vzťah, zoznamenie, zo začiatku hamblivosť, všetko. My mali v poriadku vzťah, my sme si aj rozumeli, aj sme mali spoločné témy, aj sme chodili všelikam do prírody, boli sme na dovolenkách v Chorvátsku, v Egypte. V Egypte? Niekto si to nepamätá. No ale neviem, proste neviem ani, čo mám viacej k tomu povedať, preto, lebo človek sa začne v podstate meniť v tom vzťahu a to ani nepotrebujete mať na to nejaký podnet, aby to ten človek vycítil a ja už som dlhší čas tušil, že niečo sa deje. A prišlo mi to už vtedy, keď mi môj kamarát v podstate povedal, že videl niekde moju partnerku mimo Bratislavy s nejakým fešakom. Aký tvoj kamarát, na nejakej zábave. No môj kamarát, môj kamarát je to hlavne, preto mi to povedal. Keď to bol tvoj kamarát, tak to neviem. Dobre, povedali ste, že ťažko sa vám pozerá na slečnú Helenu, takže skúste pozerať na mňa a porozprávať mi ešte. No a v podstate mi povedal mi ten kamarát, že ju videl teda mimo Bratislavy na nejakej zábave s nejakým pánom, ktorého nepoznal, ani z môjho rozprávania, čiže očividne to bol cudzí človek. Ale veď ja som ti povedala, že pôjdem von s kamarátkami, áno, že to bude babská jazda. S kamarátkou, a za to, že tam boli nejakí cudzí chlapí, dobre, ja za to nemôžem. Dobre, bolo toto tá rozhodujúca situácia, keďže vy sa obhajujete, Helena, že bola vonku s niekým, bolo to... Áno, lebo už začala poslednú dobu robiť také veci, že začala chodiť neskoro domov z roboty a bolo mi to už podozrivé, lebo že je kríza a proste, aby ju náhodou nevyhodil šéf, tak chcela byť iniciatívna, tak chodila akože nad rámec do roboty. A potom zrazu už začala aj cez víkendy ako asistentka riaditeľa, čo je mi divné, keď nedostáva až taký plat, aby mohla ešte aj cez víkendy chodiť, ktoré nemala ani podľa mňa preplatené, ale však mala tam za kým chodiť, sa asi ukázalo, aj tam bolo asi fajn. Tak som raz spravil to, že som si vymenil smenu, lebo ja robím na 3 smeny, mám prácu, nezarobím síce veľa, ale je to dosť, aby som sa aspoň postaral. Takisto ani tu na Helena nezarobí až také kvantum peňazí. A som si vymenil smenu a došiel som skorej domov, nečakane. No a Helenka ma vrúcne privítala, ako keby, že sa nič nedeje, vyštafírovaná v spodnom prádielku, bosky, hneď ma ťahala ako do postele. Tak ako najprv som sa tak potešil, že ako fajn takéto privítanie doma po ťažkom dni v robote. Ale už ak sme boli pri posteli, tak som ešte potreboval ísť na záchod. Tak som išiel na záchod, ešte som sa cestou stihol, že idem sa napiť, bol som smedný a som zbadal, že je pootvorená chladnička. Tak idem, že zavrieť chladničku a zbadám a tam muž iba v tielku. Tak najprv mi to nezaplo, až potom som si uvedomil, že asi o čo ide, že to není inštalatér. Tak som v nervozite, v afekte som hneď zavrel chladničku, obmotal som špagátom a nehal som ho trošku tam. Faničku som hneď vyprvadil dverami, že kade... Vyprevadil, však si ma vyhodil, jak... Ani nechcem povedať, čo. Jak si zaslúžila, presne tak, jak si zaslúžila. Áno, lebo... No, takže hovoríte o tom, že to vaše podozrenie sa potvrdilo. Samozrejme. No, tak a miesto toho, aby niekto si priznal, teda, že urobil som chybu, tak ešte vlastne niekto je teraz ohrdnutý, že ja som vlastne si dovolil ju vyhodiť z bytu, ktorý som platil samozrejme ja. Áno. A vy ste teda súhlasili s mediáciou, pretože to, že okamžite musela Helena opustiť byt, znamenalo pre ňu, že zostali tam osobné veci. Predpokladám, že vy, Helena, chcete tie veci naspäť. Samozrejme, že a čo by ste vy očakávali od vyriešenia tejto situácie? Ja by som očakával hlavne to, že mňa tiež takisto stálo, lebo ten dotyčný pán, tento amant, tak zničil tú chladničku. Aký amant? Kto ti je tu amantom? Pokazil chladničku, do ktorej ste ho... Šéf je to pre teba, pre mňa je to chudák, lebo rozbíja vzťahy. Tá chladnička, v ktorej sa on chladil, sa pokazila? Tá chladnička samozrejme sa pokazila, tá bola od toho Veď ona už bola pokazená pre Boha. Však vôbec nešla, nefungovala. Všetko, čo som tam dala, sa pokazilo. Ale fungovala. Nechladila tak, jak by mala, ale fungovala. Tie základné potraviny vždycky v nej vydržali. A my sme ju mali od toho prenájomcu toho bytu, s tým, že to bolo ešte starožitnosť po jeho mame, čiže trval na tom, keď nám prenajímal byt do podnájmu, že teda nech tam necháme tú chladničku, tým pádom zároveň aj nám chcel pomôcť, čo bolo od neho pekné, že na rozbeh, keď sme tam nemali ešte nejaké zariadenie, že nech to tam máme aspoň tú chladničku. No lenže mladý pánko chytil šok v tej chladničke asi, tak sa tam začal klepať, triasť. Si ho tam nemal priviazať. Ne, mal som ho pozvať na kávu. No samozrejme. No.
A teda chladnička? Chladničku Chladničku rozbil, samozrejme tie potrebné zariadenie ako... Nie ho tam ako... priviazať, jak nejaké zviera do tej Počkajte, chladničky. slečná Ivana. No. Áno. A ja som musel zaplatiť nejaké opravy za tú chladničku, preto lebo ten prenajímateľ buď trvá na tom, že nech mu dám takú istú chladničku, čo tá chladnička je výstavný kus, pomaly už starožitnosť, takže takú ťažko zohnať, alebo na náhradné diely opraviť ju do pôvodného stavu. No, keďže to je dosť zložité, som musel obvolávať neviem koľko firiem rôznych, nakoniec som to priniesol do takej predajne a dlho sa čakalo na tú opravu. Diely boli, nechaj ma prosím ťa rozprávať, už aspoň tu nás sa chovaj normálne. A stálo ma to fakt veľa peňazí, už len minimálne 100 € ma stáli náhradné diely, doprava, telefonáty, môj čas, musel som si z roboty zobrať voľno, lebo som to musel vyzdvihnúť vtedy, keď som akurát pracoval. A v podstate nie sú to malé peniaze a ja som v tej chladničke nebol strčený, ja som ho tam nezavrel, toho človeka, takže neviem, prečo by som to mal platiť ja sám. Vy ste sa rozhodli tú chladničku nechať opraviť? Koľko vás stála celkovo tá oprava? No niečo cez 300 €. 300 €. A teraz stojíme v situácii, že čo s tými 300 €? No ja by som bol rád, keby mi tu na slečná milostivá aj niečo prispela na tú opravu, lebo myslím tak si, že... ty máš moje veci byte, ktorú sme spolu žili. Čo sú teraz dôležité veci? A ty chceš ešte, aby som ti ja platila Ale čo ty teraz riešiš veci? Ktorú tebe osobne dal. Čo ty riešiš veci? Ty si rieš hlavne to, čo si spravila. Takže, slečná Helena, vy ste prišli dnes sem, aby ste naspäť získali svoje veci, áno? Áno, ne aby sa ospravedlnila, ale aby získala sem vecičku. dnes, pán Vendelin, preto, aby ste získali nejakú čiastku? Aj áno, aj čiastku, ale prvom rade som chcel vyriešiť tieto veci, lebo... Ktoré ešte? No, hlavne tú neveru. Pán Vendelin, spomínate ešte vzťah medzi vami dvomi. Mám tomu samozrejme rozumieť, že ten vzťah chcete nejako zachovať? Zachovať ani nie. To už proste, keď mňa už niekto raz sklame, tak ja už tomu človeku nedokážem dôverovať, lebo keď to človek spraví raz, môže to spraviť aj druhýkrát. Ale nejakú snažím sa nájsť túto v tom človeku, ktorému som niečo cítil, nejakú pokoru aspoň. A nejaké teda to požiadanie o odpustenie, alebo aspoň tak, že nech sa dokážem vôbec na túto tvár pozrieť. Nech sa vôbec na ňu dokážem pozrieť, keď ju niekedy v živote ešte stretnem. A dúfam, že ja ťa už nikdy nestretnem. No, tak po týchto slovách dúfam aj ja. Takže očakávali by ste ešte aj možno ospravedlnenie od Heleny, aby ste teda mohli sám seba nejako vnímať ako ale také úprimné, ne také falošné, jak to bolo celý ten vzťah, bol falošný. Nikam sme nechodili. Na Korčule, na Hradzu. Nestačilo? Raz, do mesta, na diskotéku. Dvakrát, čo sme boli. Dobre, chcete slečná Helena ešte vy niečo tomu povedať? Pozeral ste vstupitné relácie, či čo tu dávajú. Jaj, však lebo som sa nemal s tebou o čom porozprávať. Chcete mne ešte niečo povedať? A chcela by som povedať len to, že nech mi vráti moje veci. A čo sa týka nášho vzťahu, tak on proste bol stále len v práci strčený. Nikdy sme nikde nechodili na žiadne dovolenky, čo sme boli raz za rok. Za tie 3 roky, čo sme boli spolu, tak ďakujem pekne. Ale to aj niečo stojí, vieš, ten nájom. Dobre, však ale ja som pracovala, nielen ty. No. Je ešte niečo podstatné, dôležité v tejto situácii, o čom sme nehovorili a mali by sme to povedať? No, myslím si, že ja som povedal svoje, čo som mal a každý normálny človek to pochopí, že keď predsa niekto... Každá normálna žena to pochopí. Keď je raz niekto neverný, tak proste by nemal vyskakovať ako ten nevinný. Lebo má nedostatok vo vzťahu. Nedostatok čoho? Nedostatok tvojej partnerovej pozornosti. Jaké city ti nestačili? Však som v živote na teba nezdvihol hlas, bol som k tebe milý. Prosím ťa, čo tam Tak skúste povedať Vendelinovi, čo to znamená, ako ste sa vycítili v tom vzťahu, keď opakovane hovoríte, že teda nevenoval sa vám veľmi, pretože bol stále v práci. Sa cítila málo bohatá, lebo preto si našla riaditeľa. Počkajte, skúste teraz počúvať. Naše začiatky boli pekné, to nemôžem povedať, že nie. Ale počasie už žena čaká viac od toho partnera, že viac sa jej peňazí. bude... Skúste povedať, čo? No, že budeme chodiť niekam na dovolenky, však predsa sme spolu len 3 roky a nikde sme neboli. Jedna dovolenka Pýtam sa ťa, Zlatinko, kam pôjdeme, kam by si chcela ísť? Ja neviem, nechám mať. Však ty si a bola jak taký niekedy vysnutý korienok, prísť však od teba niečo dostať. Ani mi nepovedať, zobraj ma. Dobre, takže očakávali ste viac času spoločne stráveného na dovolenkách? Samozrejme, viac času, chodiť viac von s kamarátmi. Však ja poriadne nepoznám jeho priateľov, však nikam sme s ním nechodili. Dobre, takže skúsme sa pohnúť troška ďalej.
Tak aké východisko vidíte z tejto situácie? Osobné veci Heleny sú u vás, predpokladám. No sú. Chladnička tomu prenajímateľovi je vyplatená, ale hovorili ste, že by ste očakávali, že slečna Helena bude sa podieľať na týchto nákladoch. To by som očakával teda. A teda nejaké to záverečné vysvetlenie, alebo teda možno nejaké dôstojné rozlúčenie sa v podobe ospravedlnenia? No, to by bolo pekné. Ale asi z takého chladného človeka nedostanem nič. Skúsme. Asi nie, keď to takto budete komentovať a uzatvárať. Myslím si, že tým Helene vôbec nedávame šancu, aby niečo urobila. No ja ani šancu dať nechcem. To by mala sama od seba nájsť v sebe tú pokoru a to ona by mala vedieť, že to je správne, že? A ty akože rozprávaš, že ty si nič nespravil, hej? Ty si bol svätý, ty si všetko Neviem, iba mi nedal požičam ti tie parohy, vyskúšaš si ich, aké je to fajn. Vieš, ak sa teraz cítim? Však ale ty si za to môžeš. Ako paroháč. No. Keď sa ospravedlní on, tak... Jaj. Môžeš Za čo sa ti mám ospravedlniť, že som ťa vyrušil s milencom? Ježiš, keby prepáč. si tam neprišiel, tak by bolo všetko v poriadku. Prepač, že som došiel do vlastného bytu, že som došiel z roboty unavený. Áno. Na budúce zavolám. Mňa do tej nechutnej záležitosti nezaťahujte. Mňa nezaujíma ani jej dohadovanie. Ja som pánovi Vendelinovi prenajal byt aj s chladničkou. Je to krásny starožitný kus po mojej matke. A nie on tam nacpe chlapa. Tak si to mal s ním pekne vybaviť a dať mu jednu popapulu jak chlap chlapovi. Ja to chcem mať zaplatené a basta. Takže teraz tomu rozumiem troška viacej, že naozaj vašim záujmom je ako podeliť sa o náklady spojené s chladničkou. Dostali ste sa do situácie, kedy jeden požadujete od druhého niečo a ani jeden, ani druhý sa nemáte k tomu, aby ste sa nejako dohodli, takže skúsme teraz začať na tom pracovať. Povedali ste toho už veľa, možno ste si tak troška aj vydýchli. Takže skúste povedať vy, pani Helena, čo to znamená, alebo teda čo všetko vám zadržiava v byte Vendelin? Takže okrem oblečenia, kozmetiky, topánok, ktoré vôbec neboli lacné, tam mám... Jedná sa o jedny topánky? Samozrejme, že nie. Takže Viacero topánok, však nenosím len jedny. Povedaj, koľko stáli, že čo si vrážala do Však ale som si na ní zarobila. No. Prečo by som si nemohla dovoliť? Teraz vás, pani Helena, takže oblečenie, topánky, kozmetika. Parfémy drahé. Však som žena, preboha, chcem nejako vyzerať. A okrem toho tam mám, z mojich úspor teda sme kúpili práčku, hi-fi väžu a priniesla som vyradený počítač z firmy, ktorý má asi tak 25 rokov. A čo keď má 25 rokov, ale však slúži, stále si na ňom pichnutý. A teraz by si ho mohla dať do daru akurát niekde na nadáciu a ne, že ešte... A čo tá tvoja práčka? Ešte niečo? To je všetko. Nech mi toto vráti a budem spokojná. Skúste, pán Vendelin, vy, teda o aké finančné čiastky sa asi jednalo, ktoré by sme mali teraz riešiť? Chladničku ste spomínali. Chladničku som už pánovi Hubertovi vyplatil. A zo svojich peňazí samozrejme, ja teraz čakám teda, čo sa stane v tej oprave, ale tam mi už celkovo vyčíslili na 350 eur. 350? Čiže ja by som bol rád, keby som aspoň polovicu dostal túto od slečny. Pán Vendelin dal celkom konkrétny návrh, no, polovica z 350, kontrolujte, má 175 eur je to, čo by očakával, že mu vy vyplatíte. No, vy zase požadujete od neho, aby vám vrátil osobné veci. Predpokladám, že bude to troška viacej ako 175 eur. 175 eur. Takže čo urobíme v tejto situácii? Podľa mňa to je veľa. Ja mu toľko peňazí nedám. Ja aj tie vecičky tvoje mám, komu darovať, mám kamarátiek veľa. 150 eur. 150 eur. Viac nie. Už tých 25 by ťa roztrhalo, že? Samozrejme, za to si môžem spraviť gelové nechty. Pán Vendelin, počuli ste, slečná Helena je ochotná uhradiť 150 eur? V žiadnom prípade. V žiadnom prípade. Ty máš byť moja zlatá rada, byť ešte, že som ti to nedal celé zaplatiť. No, celé by som to určite neplatila. No, však ne, celé ty. Polku milenec a polku ty. Vidíš, nakoniec to nebudeš mať ani 150. Budeš to mať ešte menej. Sa zložíte na polovičku, spolu ste si vyrobili prúser, spolu ste boli bezcharakterní voči druhej osobe, on má takisto doma deti. Ty si ho tam strčila, proste nebudem sa s tebou o tom baviť. 175 eur mi daj, buď rada, že ti vôbec som pristúpil na takúto čiastku. Pani doktorka, ako upravuje náš zákon zadržiavanie osobných vecí?
Zadržiavanie vecí vo všeobecnosti upravuje občiansky zákonník a v prípade, ak dôjde k neoprávnenému zadržiavaniu vecí vlastníka, je možné domáhať sa ich vydania osobitnou žalobou, a to žalobou na vydanie veci alebo tiež tzv. Reivindikačnou žalobou. Ide o osobitný prostriedok ochrany vlastníckeho práva, ktorý sa uplatňuje výlučne iba v tom prípade, ak vec vlastníka sa nachádza u inej osoby, ktorá ju zadržiava bez právneho dôvodu, to znamená neoprávnene. Základným predpokladom na podanie reivindikačnej žaloby je tak existencia žalobcovho vlastníckeho práva k veci, ktorú mu žalovaný zadržiava bez právneho dôvodu. Ak sú teda splnené tieto podmienky, môže sa výlučne, podotýkam, iba vlastník veci domáhať vrátenia veci od toho, kto mu ju takto zadržiava neoprávneným spôsobom. Čiže Helena v tomto prípade by musela mať doklady o tom, že kúpila si treba stopánky, parfémy. Áno, musela by vedieť preukázať skutočne svoje vlastnícke právo k veci. Ale zase na druhej strane, vzhľadom k tomu, že sa jedná o osobné veci ako oblečenie, topánky, kozmetika, tak v tomto prípade by to nebol problém preukázať, najmä z toho dôvodu, že žili v tom byte vyslovene dvaja ako pár, muž a žena. Slečna Helena, čo hovoríte na informácie od pani právničky? Mení to váš pohľad na situáciu? Tak ako ste počuli, právo je na mojej strane. Za moje veci, ktoré tam ostali, chcem 5 000 eur a... Ty to nemáš jak vydokladovať. Takže vy by ste ale veď sú to moje veci, ja som ich nosila. A čo keď nemám od nich bločky? Ale o jakých 5 000 eur tu rozprávaš? Ty si snad Počujem, mne sa snad sníva. Ty si snad nemyslíš, že ja ti budem sponzorovať tvoje milenecké akty? Aké milenecké akty? Veď sa rozprávame o veciach, o oblečení, kozmetika. Ja som z toho dôvodu, že ja som fakt necítil veľa. Proste priznám sa, že išiel som sem aj s tým, že snaď, keď bude mať tú pokoru alebo nejakú, teda bez si vedieť priznať chybu, bude žiadať o odpustenie. Uvažoval som nad tým, že by som možno tam dal šancu, ale nehnevať sa nikto na mňa. Ja nebudem fakt prispievať ešte na takéto jej prehrešky a urobil som to len z toho dôvodu, že som ju mal fakt rád, tak som povedal 175 eur ako polovicu, ale naozaj už mám pretekol mi pohár, takže mi dáš 200 eur, 200 eur mi dáš, alebo tie veci v živote neuvidíš. A keď sú tie veci také drahocenné, skúsme sa nad tým zamyslieť, je tu teda ponuka. Čo hovoríte na tú požiadavku, aby ste sa podielali na finančných nákladoch spojených s opravou chladničky? Pre mňa by bolo najlepšie, keby mi tie veci vrátil. A vy? Za to, že on tiež nebol žiadny svätý v našom vzťahu, má svoje chyby a robil veľmi veľa chýb. Vôbec sa mi nevenoval. Pristúpim na to, že sa mu ospravedlním za ten môj incident. A zaplatíš mi 200 eur za ale som ochotná zaplatiť 150 eur. Viac nie. 150 eur s tým, že mi vrátiš moje veci. A viac si nechcem vidieť. Takže zopakujem ešte raz, že váš návrh je v tom, že pán Wendelin by vám vrátil všetky veci, ktoré vám momentálne zadržiava. Vy by ste sa mu ospravedlnili a zaplatili 150 eur na chladničku, áno? Ty furt si ideš svoje. Furt, ty ne a ne. Ale veď moje veci majú väčšiu hodnotu. Ale mňa nezajímajú tvoje veci, mňa zajímajú tie zranené city a ten tvoj prístup a ten tvoj charakter. Ja proste som ti povedal, proste mi daj 200 eur a máš pokoj, ja ti veci vrátim. Vieš čo, môj zlatý? Dobre. Dobre, dám ti tých 200 eur, nech si môžeš si zožrať. Zajtra si prídem pre veci. Ak ich nedostanem, v takom veľkom vaku. Potom tak ich dám pred dvere na ulicu, v takom vaku. Dobre, ďakujem. Takže dohodnuté, zajtra vy, slečna Helena, dáte Wendelinovi 200 eur a vy jej hneď vrátite všetky osobné veci. Tak, do kontajnera asi. Bola by som rada. Ďakujem veľmi pekne. Nebolo to jednoduché, ale verím, že to, čo jeden aj druhý z vás potreboval, sme vyriešili a že to máte. Prajem vám všetko dobré. Dovidenia. Dovidenia. Ako sme mali možnosť počuť, nie život, ale ľudia si vedia niekedy zorganizovať až kuriózne konflikty, ktoré napokon vyústia k ďalším a ďalším nezhodám. Ale nemusí to tak byť. Ak máte nejaký spor, môžete sa dohodnúť napríklad prostredníctvom mediácie. Napíšte nám na e-mailovú adresu info@ajust.sk. Teším sa na budúce stretnutie. Dovidenia.